na veľmi prísnej legislatíve, ktorá bude regulovať výšku sprostredkovateľských provízií v poisťovníctve, ale aj pri poskytovaní ďalších finančných služieb. Pretože naozaj málo kto z nás vie, že ak uzavrieme poistnú zmluvu, tak niekedy rok, dva platíme len províziu sprostredkovateľmi. Dostal sa sektor poisťovníctva, ale aj iné oblasti, nechcem teraz menovať, do područia, do závislosti od sprostredkovateľských sietí a tie teda sa naučili parádne parazitovať na tomto systéme. A to všetko platí na konci dňa samozrejme klient, pretože snad sa musíme baviť o tom, že sa to prenáša do ceny, tak ako som to povedal napríklad pri tomto poistnom. Takisto som presvedčený o tom, že ak hovoríme o neživotnom poistení, hovoríme o odvode z neživotného poistenia, tých poistení je veľa, ich vyše 10 kategórií, tak tieto peniaze budú nasmerované prioritne do oblastí, ktoré majú smerovať k znižovaniu rizika. Ak poviem to polopate, kľúčovým klientom bude napríklad rezort životného prostredia, ktorý z roka na rok v podstate má nesystémový spôsob financovania protipovodňových opatrení. To znamená, ak na Slovensku máme problém s poisťovaním nehnuteľností v záplavových oblastiach, máme problém so zvyšovaním možno poistného práve z titulu zvyšovaného rizika záplav, tak je našou povinnosťou reagovať na znižovanie toho rizika. A toto sú nasmerované peniaze práve do týchto oblastí, čo strednodobo musí spôsobiť to, že klesne riziko a klesne aj poistné. Takže to je úplne racionálny postoj, ktorý z hľadiska logiky, rozumu, zdravého rozumu dúfam, že bude fungovať. Celkový dopad, opakujem, je to rôzne zákon od zákona, hazard,